Predstavujeme Sika Boom Cleaner, váš profesionálny partner pre revolučné čistenie lepidiel a pien. S týmto inovatívnym čističom ľahko odstránite čerstvú polyuretánovú penu a zvyšky lepidla, pričom zároveň ochránite svoje vybavenie a predídete jeho predčasnému opotrebeniu. Jeho kľúčovým atribútom je rýchly a intenzívny čistiaci účinok, ktorý zabezpečí, že vaša pracovná plocha bude vždy dokonale čistá. Vďaka praktickému aerosolovému obalu je Sika Boom Cleaner jednoduchý na použitie a efektívne sa dostane aj do ťažko prístupných miest. Či už pracujete na stavbe, v dielni alebo vykonávate domáce opravy, Sika Boom Cleaner je ideálnym riešením pre každého, kto potrebuje spoľahlivé a efektívne odstránenie lepidiel a pien. Je to neoceniteľný pomocník pre každého profesionála aj domáceho majstra. Zvoľte Sika Boom Cleaner a zabezpečte, aby bolo vaše pracovné prostredie vždy prehľadné a čisté.